Dobrý deň. Tak ako sme boli dohodnutí, posielam vám prehľad o jednom z našich projektov z Košíc, kde na tomto parkovisku, ako môžete vidieť, sa bude stavať projekt s názvom Rezidencia Tesla. Toto je to staré parkovisko a developer sa rozhodol, že zrevitalizuje tento priestor a vytvorí krásny rezidenčný projekt. Naša práca spočívala v tom, že sme vytvorili interaktívny virtuálny 3D model pre sales, marketing a PR. Môžete toto video, alebo presnejšie video nahraté z programu samotného vidieť aj na ich webovej stránke. A veľmi jednoducho celý program funguje takým spôsobom, že je v ňom naložené úplne všetko, všetky informácie, čokoľvek, čo si viete predstaviť. Kompas, časť dňa, rôzne simulácie počasia a takisto veľmi dôležité filter. Ten je napojený na CRM systém developera, čiže kedykoľvek sa akákoľvek informácia zmení, tak je to reálne vidno okamžite v čase, keďže program si tieto dáta automaticky stiahuje. Výber bitov, porovnávanie jednotlivých bitov podľa informácií, dát zostupne. Môžeme tam pozrieť sa aj na podrysy 2D, 3D, vizualizácie, videá, vyskakovacie okno, fotky, čokoľvek, do toho vieme integrovať. A veľmi jednoducho sa dá prechádzať bitmi, každý jeden z nich má svoj dátový list alebo datasheet, viete si ho pridať medzi obľúbené a všetky si viete pozrieť, vidíte tam status a takýmto spôsobom je na backende, na cloude v podstate CRM systém náš, ktorý sa napája na CRM, teda klienta a akýmkoľvek spôsobom sa dajú meniť dáta. Toto je interiér, vizualizácia, alebo teda virtuálna prehliadka presnejšie vzorových bitov, ktoré developer v tomto projekte má a takýmto spôsobom nádherne sa dá poprechádzať po byte a vidieť, aký bude teda ten štandard. Je to veľmi jednoduché, veľmi efektívne a rýchle. Z každého bytu je možné pozrieť si výhľad, aký bude pri západe slnka. A je to veľmi silný marketingový nástroj. Ľudia, keď sa pýtajú, že OK, odkiaľ mi bude vychádzať slnko alebo zapadať pri večernej kávičke v lete, tak mu viete presne ukázať, ako to bude vyzerať na jeho terase, na jeho balkóne výhľad. Okrem toho, že sú tu výhľady a takýmto spôsobom každý jeden byt je veľmi jednoducho, dobre, kategoricky začlenený do celého systému. Okrem bytových jednotiek pridali sme funkciu aj amenities, čo je v podstate, čo všetko ponúka projekt ešte mimo samotných rezidencií, čiže nejaký park, nejaké detské ihrisko, parkoviska a tak ďalej. A samozrejme možnosť poprechádzať sa po celom areáli alebo okolí v podstate projektu, ako v počítačovej hre, či už takto v obraze tretej osoby, alebo je možné pridať aj avatara. Ďalšia veľmi dôležitá funkcia, ktorú si ľudia veľmi obľúbili, je lokácia, to znamená, že kde sa projekt v rámci mesta nachádza a kde sú tie najzaujímavejšie zaujímavé body v rámci mesta, kde sa čo nachádza, v akej vzdialenosti, napríklad kostol, škola, škôlka, banka, ihrisko, obchodné centrum, čokoľvek. Čiže takýmto spôsobom vieme zobraziť, čo sa nachádza v blízkosti projektu a tie najdôležitejšie časti a samozrejme aj trasy k nemu. Čiže ľudia tým, že sa sťahujú vždy do nejakej lokality kvôli niečomu, že tam majú rodičov, majú tam prácu, majú tam priateľku a tak ďalej, tak toto je veľmi silný nástroj, vďaka čomu viete tým ľuďom veľmi dobre odprezentovať, že čo tá lokalita im v podstate ponúka. Pracovný postup je veľmi jednoduchý. Po vytvorení projektu vytvoríme tú excelovskú tabuľku, databázu, ktorú nahráme na cloud a cez API prepojenie sa pripájame na tretiu stranu takým spôsobom, aby to mohli viacerí užívateľia používať celý ten software. To znamená, ktokoľvek, kto má prístup, tak či už je v Bratislave, v New Yorku, v Košiciach a tak ďalej, viacero ľudí dokáže pozerať projekt. A to, čo je veľmi dôležité, čo nám developeri hovoria, keď to používajú, je, že sa im
sales, alebo teda proces zrýchlilo nejakých 20-30%, čo považujú za obrovské číslo a veľký úspech. Náhľady z našich predošlých projektov, stanica Hyperloopu v Amsterdame, Ayahuasca, koncepčný projekt v Južnej Amerike, Aquapark vo Veľkom Mederi, interiér z Rakúska. Toto je projekt YIT tu v Bratislave, tiež virtuálna prehliadka a samozrejme konfigurátor štandardu. Toto vám tiež vieme spraviť na mieru a rôzne ďalšie veci, ako je napríklad integrácia AI asistenta. Takže verím, že sa vám to páčilo. Ak by ste mali otázky, neváhajte ma kontaktovať.